Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne. Tak vás tu opäť vítam v tejto sále a teším ma, že ste si našli čas na túto prednášku, kde si stručne povieme niečo o tom, ako funguje evolúcia alebo aké sú hlavné princípy evolučnej teórie. Začnem možno tak trošku odvážne vzhľadom na ten počet, ktorý tu je. A teda povedzme si možno 5 z vás nejaké slovo, ktoré vám asociuje s pojmom evolúcia. Skúste sa prihlásiť, že aké slovičko vás napadne, keď sa povie evolúcia. Povedzte. Generácia. Generácia. Dobre. Áno. Selekcia. Výborne. Prosím? Charles Darwin. Výborne. Ešte niekoho niečo napadne, keď povieme evolúcia? DNA, výborne. Posledné slovíčko. Mutácia, výborne. Takže máme nejakých 5 náhodných slovíčok, ktoré sme asociovali s pojmom evolúcia. Čiže spomenul sa tu Darwin ako hlavná osobnosť, ktorá stojí pod súčasne platnou evolučnou teóriou. Objavila si tu DNA, mutácia, čiže asi tušíme, že to, že sa organizmy nejako vyvíjajú, tak súvisí s tým, že sa mení ich genetická informácia a teda, že niečo medzi nimi selektuje, lebo padlo tu slovo selekcia, čiže nejaký výber existuje. Dobre, takže myslím si, že všetky tieto slovíčka nám veľmi pekne zapadnú do toho, čo si budeme ďalej rozprávať. Takže spomenula sme si Charlesa Darwina, ale samozrejme myšlienkami, odkiaľ pochádza život, ako sa tu zobrali živé organizmy, ako sa vyvíjajú, tak takýmito myšlienkami sa zaoberali ľudia už dávno pred Darwinom. Napríklad antickí filozofi si mysleli, že živé organizmy vznikajú z neživej hmoty, že vyššie organizmy, že ich orgány sa navzájom náhodne pospájali a podobne. Niekedy v 18. storočí významný systematik Carl von Linné tvrdil alebo pozoroval, že organizmy v rámci rôznych druhov sa odlišujú v dôležitých alebo výraznejších znakoch a organizmy v rámci rovnakého druhu sa líšia v menej dôležitých znakoch. A že môžu byť aj druhy, ktoré vzniknú krížením už existujúcich druhov. Samozrejme, tie poznatky aj vedomosti sa postupne vyvíjali, ale v tomto období nejakého 18. 19. storočia stále veľmi výrazne pretrvávala myšlienka kreacionizmu. To znamená, že všetky druhy, ktoré pozorujeme na Zemi, boli stvorené a v priebehu času sa nemenia. Do týchto myšlienok výrazne vstúpili poznatky paleontológa Georgea Cuviera koncom 18. storočia, ktorý svojimi paleontologickými nálezmi a poznatkami akoby trošku ovplyvňoval myšlienky evolúcie, hoci sám o evolúcii pochyboval, tak tvrdil, že niektoré organizmy teda už vyhynuli a medzi nami už nie sú, pričom to nemuseli byť organizmy, ktoré sú v niečom menej dokonalé ako súčasne žijúce. A neskôr aj začal tvrdiť, že niektoré organizmy dokonca mohli byť stvorené neskôr. Prvým biológom, ktorý vôbec uvažoval o myšlienke evolúcii ako zmeny nejakého alebo vývoja druhov, bol Jean-Baptiste Lamarck, ktorý vo svojom diele z roku 1809 La philosophie zoologique tvrdil, že organizmy sa v priebehu času vyvíjajú, zdokonaľujú. On používal pojem transformácia, že sa transformujú. No a ten ich vývoj alebo transformácia prebieha nejakým aktívnym sa prispôsobovaním podmienkam prostredia. Čiže ak máme nejaký orgán, ktorý sa používa, tak sa bude zdokonaľovať. Takým klasickou ilustráciou Lamarckovskej dedičnosti je krk žirafy, ktorá tým, že ohryzá tie zelené listočky na vrcholkoch stromov, tak stále naťahuje krk a tým neustálým naťahovaním sa tento krk predlžuje. No a čo ešte teda tvrdil, že takto získané vlastnosti vďaka adaptácii na prostredie sa prenášajú na potomstvo. Hoci vieme teda, že ten princíp Lamarckovho uvažovania o vývoji nebol úplne správny, tak môžeme ho považovať za prvého biológa, ktorý vôbec o evolúcii uvažoval. Teóriu evolúcie, ktorú poznáme dodnes, tak jej základy postavil už nespomenutý významný anglický biológ Charles Darwin.
Darwin, hoci nemal pôvodne biologické vzdelanie, on začal študovať medicínu a neskôr paradoxne študoval teológiu, tak považujeme ho za jedného z najväčších biológov v dejinách. Svoje najvýznamnejšie poznatky zozbieral počas plavby na lodi Beagle v rokoch 1831 až 1836. A cieľom tejto plavby bolo zmapovať pobrežia Južnej Ameriky a Austrálie. A počas tejto plavby zozbieral veľmi cenné veľké množstvo materiálov o živote živočíchov a rastlín na súši aj v mori z týchto oblastí, kde naozaj žijú rôzne exotické formy živočíchov a rastlín. Postupne posielal si tento materiál do Londýna a začal po návrate formulovať myšlienky svojej evolučnej teórie. V roku 1859 vyšlo jeho najvýznamnejšie dielo, ktoré sa stručne dá nazvať O pôvode druhov. No a tu predstavil tie hlavné princípy evolučnej teórie, a to je teda, že druhy podliehajú evolúcii, že existuje evolúcia druhov. To ale tvrdil teda už aj Lamarck, ale na rozdiel od neho tvrdil, že všetky druhy majú spoločný pôvod a že sa teda odčlenili, divergovali od nejakého spoločného predka. No a že táto zmena, toto odčleňovanie sa deje postupným, pomalým hromadením malých zmien, čo sa označuje slovičkom gradualizmus. No a hlavným mechanizmom, hlavným ťahúňom evolúcie je tzv. Prírodzený výber. V angličtine sa to označuje ako survival of the fittest. Pod tým slovičkom fittest je tá biologicky pomenovaná reprodukčná zdatnosť, čiže nejaká schopnosť organizmu reprodukovať sa alebo odozdávať svoj genotyp na svoje potomstvo alebo do ďalšej generácie. Darwinová evolučná teória sa stretla samozrejme s mnohými podporovateľmi, ale aj veľkými kritikmi. Také lepšie svetlo do tej Darwinovej teórie a hlavne do niektorých častí, ktoré boli považované za nedostatky, nesli koncom 19. začiatkom 20. storočia poznatky z genetiky, ale aj z populačnej genetiky, ale stále nebolo úplne jasné, či tie princípy sú schopné platiť pre všetky typy organizmov, vrátane mikroorganizmov. V roku 1943 uskutočnili vedci Max Delbrück a Salvador Luria významný experiment, ktorý dostal názov fluktuačný test. Tento experiment mal zodpovedať tú dilemu, a teda, že či je vznik baktérií, teda teraz sa jedná o mikroorganizmy, ktoré sú rezistentné na antibiotikum, odpoveďou na nejaké podmienky prostredia, že či ide o nejaké aktívne prispôsobenie sa prostrediu, čo by teda naznačoval ten Lamarckovský princíp, alebo či je vznik baktérií, ktoré sú rezistentné na antibiotikum výsledkom nejakej náhodnej mutácie, ktorá len v prostredí tých daných podmienok zvíťazila. Hej? Či v tom danom selekčnom prostredí zvíťazila. A to by teda naznačovalo ten darwinovský princíp. Vysvetlíme si, že ako približne tento experiment bol uskutočnený. Takže mali nejakú kultúru baktérií, ktoré boli citlivé voči antibiotiku. Zobrali časť tejto kultúry, nejakú subpopuláciu a kultivovali ju daný čas bez prítomnosti antibiotika. Po danom čase rovnaké množstva buniek vysiali na médiá, kde bolo prítomné antibiotikum a pozorovali, koľko kolónií rezistentných na dané antibiotikum vznikne. A zistili, že teda na tých miskách je približne rovnaký počet rezistentných kolónií. Paralelne s tým uskutočnili experiment, kedy z danej kultúry odobrali viacero subkultúr, čiže viacero paralelných kultúr a kultivovali rovnaký čas ako túto kultúru bez prítomnosti antibiotika. No a teraz, ak by sme uvažovali o tom Lamarckovskom princípe dedičnosti, alebo teda princípe evolúcie, je, že teda potom by z každej tejto kultúry mal výraz na tých miskách rovnaký počet baktérií, pretože rovnako by boli vystavené tým podmienkám antibiotika na miske. Čo však oni pozorovali, bolo, že počet rezistentných kolónií na miskách s antibiotikom sa v rámci jednotlivých subkultúr veľmi líšil.
Naznačovalo to teda, že mutácia, ktorá zabezpečuje rezistenciu na antibiotikum, musela vzniknúť už tu niekde v tej pôvodnej kultúre a teda tá mutácia len v tých daných selekčných podmienkach v úvodzovkách zvíťazila, čiže umožnila rast tých buniek na médiu s antibiotikom. A teda dalo sa približne predpokladať, že čím viac je tam kolónií, tým skôr mohla tá mutácia v rámci tej subkultúry vzniknúť a boli aj kultúry, kde mutácia na na rezistenciu na antibiotikum vôbec nevznikla a tam nenarastla žiadna kolónia. No samozrejme, princípy evolučnej teórie neplatia len pre mikroorganizmy, platia pre všetky organizmy a môžeme ich sledovať aj v reálnom čase. A takým pekným príkladom je tento motýl Biston betulária a jav, ktorý sa označuje ako industriálny melanizmus. Bolo to pozorované kedy ešte koncom 19. a v priebehu prvej polovice 20. storočia. Vo Veľkej Británii, táto štúdia vychádzala z Veľkej Británie, tento motýl Biston betulária existuje v dvoch formách, v takejto prírodnej farbe a potom v takejto tmavej melanickej farbe. Zastúpenie týchto melanických je veľmi zriedkavé, je ich veľmi málo v populácii. Ale s nástupom priemyselnej revolúcie dochádzalo v priemyselných oblastiach pomerne výraznému znečisťovaniu životného prostredia a kôra stromov, kde tieto motýle zvyknú počas dňa oddychovať, sedieť, sa stávala tmavšou. Tým pádom tieto prírodné formy začali byť viditeľné a požierané predátormi a začala ich frekvencia, ich zastúpenie v populácii klesať, zatiaľ čo zastúpenie týchto melanických foriem začalo stúpať. Počase, niekedy okolo polovice minulého storočia, sa začal klásť dôraz na čistotu životného prostredia a tak ďalej. Takže kôra stromov sa opäť stávala veľšou a zase sa menila frekvencia alebo zastúpenie týchto motýlov v populácii, narastala frekvencia prírodnej formy a začala klesať frekvencia tej melanickej formy. Čiže tu sme si veľmi pekne demonštrovali to, že tá selekcia, ten prírodný výber, vyberá z tých existujúcich foriem tú, ktorá je v tých daných podmienkach najzdatnejšie, najlepšie prispôsobená. Čiže selekcia je jedným z hlavných evolučných činiteľov. Do tých faktorov, ktoré vplyvajú na tento prirodzený výber, samozrejme patria jednak tieto abiotické faktory, ako môže byť znečistenie prostredia, klimatické podmienky, teplota a tak ďalej, ale takisto aj biotické faktory, ako je dostupnosť potravy, prítomnosť nejakých predátorov, parazitov, patogénov a podobne. Samozrejme aj človek vie veľmi výrazným vplyvom zasiahnuť do procesu evolúcie a ovplyvniť selekciu nejakým svojim zásahom. Výber, ktorý je uskutočnený človekom, označený ako umelý výber. Vieme si pod tým predstaviť rôzne formy šľachtiteľstva rastlín a živočíchov, ktoré sú teda známe už od dávna. Experiment takéhoto umelého výberu sa snažil nasimulovať ruský vedec Dmitrij Beljajev, ktorý pracoval na výskumnej stanici na Sibíri. A on experimentoval s takouto líškou čierno-striebornou a systematicky vyberal do ďalšieho kríženia, do ďalšej generácie líšky, ktoré boli prítulné, ktoré sa nebali ľudí. A takto sa mu v priebehu niekoľkých desaťročí podarilo vyselektovať tzv. Populáciu tzv. Krotkých líšok, ktoré sa vôbec nebáli ľudí a vlastne sa správali ako také domáce psy. A týmto procesom ako keby napodobnil proces domestifikácie psa za niekoľko desaťročí. Keďže sme si povedali, že selekcia je takým tým hlavným evolučným činiteľom, tak samozrejme môže pôsobiť len vtedy, keď nejaká variabilita existuje. A tá variabilita je spôsobená alebo je zabezpečená už spomínanými mutáciami, čiže nejakými zmenami, ktoré nastávajú v rámci genetickej informácie. Vo vzťahu k selekcii teda môžu byť mutácie negatívne a to znamená, že nositelia tej danej mutácie sú znevýhodňovaní v tých daných podmienkach a teda ich zastúpenie by malo tým pádom klesať alebo aj zastúpenie tej danej mutácie.
Môžeme si pod tým predstaviť nejakú citlivosť na nejakého parazita, patogéna alebo nejaké rôzne ochorenia a tak ďalej. Potom sú mutácie, ktoré sú vo vzťahu k selekcii pozitívne. To znamená, že nositelia tejto mutácie sú zvýhodňovaní v procese alebo teda počas tej selekcie, čiže v tých daných podmienkach sú zvýhodňovaní a teda zastúpenie tejto mutácie v tých daných podmienkach bude sa zvyšovať. Napríklad pri tom experimente alebo pri tom jave toho industriálneho melanizmu, v tých daných podmienkach, kedy bola znečistené prostredie, tmavá kôra stromov, výrazne zvyšovala sa frekvencia melanických foriem, čiže v tom danom prípade tá mutácia bola vo vzťahu k selekcii pozitívna. Alebo trebárs máme motýle, ktoré majú dlhší ten sosák a lepšie sa dostanú v nejakej šťave z kvetu a zase samozrejme ich zastúpenie sa bude zvyšovať, lebo majú lepšie dostupnú potravu. Až sa môže stať, že všetky motýle danej populácie budú mať tento znak a tomu hovoríme, že sa tá mutácia zafixovala. No a potom tu máme tretiu skupinu mutácií, ktoré označujeme ako neutrálne a to sú také, na ktoré selekcia bezprostredne nepôsobí. To znamená, že nositelia tejto mutácie nie sú nejako zvýhodňovaní alebo znevýhodňovaní v procese reprodukcie. Či už je to mutácia, ktorá sa nejako neprejaví na fenotype, alebo to môže byť aj taká zmena, ktorá nejako neovplyvní. Aj keď je fenotypová, nejako neovplyvní ten vstup do tej reprodukcie. Napríklad, že či má niekto dlhé, či má niekto rovné alebo kučeravé vlasy, neovplyvní jeho schopnosť reprodukcie. Čiže zdalo by sa, že na takéto mutácie selekcia nepôsobí a že sa teda ich zastúpenie v populácii nebude meniť. Avšak musíme si predstaviť situáciu, že jedinec môže vyprodukovať veľké množstvo gamét, ale nie všetky môžu byť použité do ďalšej generácie. Čiže vstupuje tu do toho nejaký proces náhody. A tento jav sa v evolučnej alebo biológii alebo v populačnej genetike označuje ako genetický drift. A vysvetlíme si to na tejto jednoduchej schéme, že predstavme si, že máme gen, ktorý existuje vo forme červenej a modrej alely. Náhodne sú do ďalšej generácie vybraté zrovna tie, ktoré majú červenú alelu vo väčšom zastúpení ako tie modré a teda sa zvýši zastúpenie tých gamét, ktoré majú červenú alebo tých jedincov, ktoré nesú červenú alelu. Následne sa to môže zopakovať, až sa môže stať, že nakoniec v tej populácii zostanú len nositelia tej červenej alely, to znamená, že táto mutácia sa zafixuje a múdra mutácia úplne vymizne. Pričom na túto mutáciu vôbec nepôsobila selekcia, ale sa to stalo čisto náhodným procesom. Čiže genetický drift je nejakým spôsobom evolučný činiteľ, ktorý je náhodný, kdežto tá selekcia je ovplyvnená podmienkami prostredia a nie je čisto náhodná. Samozrejme, nás ako ľudí veľmi významne zaujíma hlavne, ako je to s našou vlastnou evolúciou. To sme tu už dneska počuli na tej prvej prednáške, ako sa človek vyvíjal a ako postupoval vo svojej počas dlhej doby existencie nášho druhu. No a významný paleontológ Stephen Gould okolo roku 2000 povedal, že evolúcia človeka je už úplne ukončená, pretože približne viac ako 50 000 rokov už žiadna zmena nenastala, výrazná zmena nenastala, a teda, že už človek evolúcii nepodlieha. V súvislosti s človekom sa oveľa častejšie skloňuje pojem kultúrna evolúcia. To je niečo, čo znamená, že nejaký jazyk, kultúra, tradície, možno technológie sa prenášajú z generácie na generáciu a ovplyvňujú naše správanie. Ale samozrejme, stále existuje medzi ľuďmi variabilita a ľudia sú vystavení rôznym podmienkam prostredia a stopy akejsi nedávnej, recentnej evolúcie sa dajú nájsť v genetickej informácii. Takýmto príkladom je gen LCT1, ktorý kóduje enzym laktázu. No a táto mutácia v tomto géne umožňuje aktivitu tohto enzymu aj v dospelosti.
Predpokladá sa, že táto mutácia sa rozšírila niekedy okolo roku 4500 až 7500 pred našim letopočtom a pravdepodobný pôvod tejto mutácie niekde zo stredného Balkánu, prípadne od ruských pastierov sú rôzne názory na to, alebo teda rôzne štúdie a predpokladá sa veľký vplyv pozitívnej selekcie na nositeľov tejto mutácie, hlavne v súvislosti s rozširovaním farmárstva, pretože títo jedinci mali výhodu, že mohli konzumovať mliečne produkty aj v dospelosti. No a táto mapka tu znázorňuje rozšírenie tejto mutácie na svete, čiže vidíme, červená je najvyššie zastúpenie tejto mutácie, že to sa vyskytuje povedzme tuto na britských ostrovoch, v Severnej Európe, ale veľmi nízke zastúpenie tejto mutácie v Južnej Afrike alebo tuto juhovýchodnej Ázii. Mutácia znamená, že máme funkčnú laktázu aj v dospelosti, to znamená, že nerobí nám problém konzumovať mliečne produkty aj v dospelosti. Na záver svojej prednášky by som možno trošku chcela poopraviť takú často počúvanú domnienku, že evolúcia je jedna veľká náhoda a keby to začalo všetko odznova, tak by to tu vyzeralo na Zemi úplne inak. Čo je náhoda, je samozrejme to, že kde, ako vznikne mutácia, kedy vznikne, ale čo nie úplne náhodné je ten typ a sila toho selekčného tlaku. Na demonštrovanie tohto použijeme experimenty alebo štúdiu významného amerického biológa Jonathana Lossosa, ktorý sa veľkú časť svojej kariéry vedeckej venoval štúdiu evolúcie ekológie jašteríc z rodu Anoles. No a on so svojimi kolegami uskutočnil takýto experiment, nazvime to. Introdukoval jašterice tohto druhu na niektoré ostrovy v Karibskom mori, kde tieto jašterice predtým nežili. Musíme si predstaviť, že pre suchozemské živočíchy je ostrov akousi veľkou testovacou skúmavkou, čiže nemá možnosti interagovať s jedincami z iných ostrovov. No a študovali, že v závislosti od prostredia, v ktorom žijú, aké znaky si vyvinú. Čiže zamerali sa na to, že ako sa jašterice budú vyvíjať, keď budú žiť v korunách stromov, na kmeňoch, prípadne v nižšom poraste alebo úplne na zemi. A všímali si viaceré znaky. Jedným z tých znakov bola tvár alebo dĺžka tých článkov prstov na nohách a po 10 rokoch vyhodnocovali experiment. Zistili, že jašterice, ktoré žili v rovnakom prostredí, treba v korunách stromov, na rôznych ostrovoch, tak mali tieto končatiny dlhšie a tenšie, naopak také hrubšie a tie posledné články také ostrejšie, aby sa mohli lepšie zachytiť na konároch stromov. A naopak jašterice, ktoré žili na zemi, mali takéto štihlejšie tie končeky prstov, aby mohli sa rýchlejšie pohybovať. Alebo sledovali zafarbenie tohto bradového laloka a teda jašterice, ktoré na rôznych ostrovoch žili v tých tmavších oblastiach, tak mali ten bradový lalok takýto svetlejší a jašterice, ktoré žili zase v slnečnejších častiach, na slnečnejších miestach, tak mali ten bradový lalok výraznejšie sfarbený. No a čo z týchto experimentov vyplýva je, že teda evolúcia môže napredovať aj pomerne rýchlo, ak je selekčný tlak silný. A organizmy môžu nadobudnúť podobné a dokonca aj rovnaké znaky, ak sú podmienky selekcie podobné. A toto označujeme aj pojmom konvergentná evolúcia. Dobre, takže ja by som sa týmto vám poďakovala za pozornosť a teraz sa teším na nejaké vaše otázky.